A prečo musíš kopať penáltu, Pečo? No, lebo si ma fauloval, Jurko. A za faul je penálta. Raz, dva, tri, štyri. Pečko, pozor, ide auto. Nejde, čo klameš? Gianluigi Buffon. Ach, kurník. No, Pečo, migaj po lopcu, lebo ty si odkopal. Nie, ja nejdem. Prvé slovo platí a druhé ti z gati. Oni nie sú doma, že? Nie sú doma, neboj sa. To mi to tu leze. To vidíš, puš. Ja ťa zaškrtím, si mi postúpal tie kvetiny. Dobrý deň, pani Ševčíková. Padám tu Soplak jeden nevychovaný, neviete sa normálne hrať. Myslíš, že to je vojenské? Určite to je vojenské. Poď o Raptora, keď si frajer. Ja tam nedám Raptora, keď dáš ty položelo, ja dám tiež položelo. Hlava či spod? Spod. Hlava, idem. To je moje najobľúbenejšie vyražetko. A vyhral som. Zase. Peťulo, dohraj sa, obed. Mama, ja ešte nie som hladný. Ale migaj sa najesť, lebo ti skončilo hranie na celý deň. Peťko, nezatrhni sa, nikto ti nenaháňa. A mama, prečo nemáme písmenkovú? Už mi povedala, že bude písmenkovú. Vieš, čo by za to dali deti v Afrike? To je za deti v Afrike.